Dobrý deň, milí pikoakvaristi. Hovorí sa, že 1000-krát povedané klamstvo sa stáva pravdou a nie je tomu inak ani v tomto krásnom hobby, akým je akvaristika. Chcel by som sa v sérii videí venovať mýtom, ktoré pikoakvaristika vyvracia o akvaristike, a prvým z nich bude vznik rias. Ja som v niektorom zo svojich predošlých videí už trocha hovoril o tom, že riasy sú spôsobené mikroprvkami. Chcel som, aby moji zákazníci mali pikoakvárium alebo sklo na pikoakváriu čisté od rias, pretože zákazníci nechápu význam riasy v ekosystéme. Preto som dlhodobo používal hnojivo, ktoré si sám zarábam z čistých chemikálií. Používal som hnojivo bez mikroprvkov. A v mnohých takýchto drobných ekosystémoch, akváriách, ktoré nazývam pikoakvária, sa darilo ako rastlinám, tak aj živočíchom, a to celkom bez riasy. Rastliny rastli, kvety kvitnú, ale riasy tam nie sú, a to všetko bez mikroprvkov. V poslednej dobe som si povedal, že vyskúšam opäť pridať mikroprvky do tohto hnojiva, a hoci som použil iba zlomok z toho, čo býva bežne v takýchto komerčných hnojivách, tak napriek tomu toto veľmi malé množstvo mikroprvkov v tých pikoakváriách, kde toto hnojivo používam, spôsobilo rast riasy, a to hlavne teda na skle, čo ma opäť utvrdzuje v tom, že naozaj to, čo som si dlho myslel, aj som tvrdil, je pravdou. Hovorím iba to, s čím mám skúsenosti z desiatok takto založených pikoakvárií, kde rastliny ako aj život prosperujú, rastliny rastú a kvitnú a živočíchy sa množia a vôbec nebolo potrebné mikroprvky pridávať a sklo je celkom čisté a voda číra. Hovorím to ako ten, kto nepotrebuje zarábať na akvaristoch a ponúkať im rôzne chemikálie, CO2 systémy, komplexné hnojiva, rozbory vody a všetko to, čo vyťahuje peniaze z peňaženiek. Mojím cieľom je, aby ľudia mali radosť z tohto nádherného koníčka, z tohto hobby. Takže toľko na dnes a teším sa pri ďalšom videu, kde sa pokúsim pomenovať ďalší akvaristický mýtus.